Dobre. Takže vidíme už pomalý štart killera aj survíkov. Jaro rozhodol veľmi zaujímavý build. Máme tu survíkov Hotentota, Rema, Kotosa a Palkinsa. Tak uvidím, že ako chlapci, že budú hrať. Vidím, že Jaro sa rozhodol po ten celkom akože aj zaujímavejší build, že skoro je taký, že na istotu, že nechce nič riskovať, čo sa týka RNG. Jaro je tam perk cover, takže bohužel diváci neuvidí, jaký Jaro má perky. Neuvidia, ale vedia, že to bude niečo zaujímavé. No a vidím, že tu máme celkom pomalý štart od survíkov a našli sme práve Palkinsa, aj Hotentota na mene, takže máme dvoch survíkov, čo práve chceli asi staknúť main. A Palkins bude asi prv držať chase, pôjde asi práve do šeku a budeme mať asi 3-man split do survíkov. Ale vidím, že Jaro sa to asi rozhodne nehať, že pôjde nakopať Genizera s jeho jedným perkom. Už som prezradil, jak úplne na pána. A máme teraz zase Kotosa teraz, či sú Pampušika. Jadro našiel z Kotose. Máme early hit, videla jedno, má dvoch survíkov, čo nič nerobia. Kotos sa rozhodol ísť chaseovať Deep 6, aj keď mal šekovú paletu stále. To bude možno early down, rozhodol sa leavenúť survíkov. Vidíme, že survíci stekujú ten main. Vidíte, Ja by som sa podotknúť, že hore sa mení to, koho spektuje správne, že zatiaľ to funguje. OK, super. A videli sme práve survíka je z Dolkera, čo môže byť potenciálny tajný perk na prekvapenie. Máme druhý hit. Toľko pomalý štart od Jara, snaží sa to hrať pomaly na tie hity, lebo na Grounding v raid samozrejme treba hrať dosť opatrne. Tým, že to je veľká mapa síce, že dobrá pre survíkov a taktiež aj dobrá pre Wraitha, kvôli reštrikciám, čo má. OK. Na tejto, no. Mám tady první call ze studie, že nevšímejte si logu tým, protože ty se vám ještě nepřehazujou, což samozřejmě na turnaj bude ready. A máme Rema, čo krásne sa uvol swing, uvol to okno a bude rozhodne začesovať. Dobre, to máme perk odhalený, dva v podstate, možno 3. No áno, máme odhalené 3 perky zatiaľ. Celkom dobrý štart, vidím, že už sa aj healujú. Takže majú dobre rozohrané, že decentný gen progress aj možno. Tak uvidíme, ako chlapci budú pokračovať. Hore môžeme vidieť, že sa nám automaticky pridali stage správne. Výborně. Výborne. Dneska jsme všichni vlastně dumali nad tím, proč jsou ve Spectator stage žlutý. Což nám robilo trošku problémy. Na to sme ešte stále neprišli. Filtry jsou zakázané. Jaké filtry? Myslíš? Já tady budu odpovídat i do chatu, jelikož je to dneska show match. Aké filtry sú povolené? Filtry jsou povolené. Ak sa bavíme o tých DBDčkových, hej. Dobre, tu nám máme odhalený zase ten perk. Na to prekvapko. A Jaro to hraje hodně save, hit and run, zároveň proxy Rema. Takže Remo asi půjde do second stage. Sa rozdať hity a tu nás splitnúť geny. A našiel Palkinsa, to je Cop s Eruptionom. No, v Rani sa to teraz rozhodli hrať celkom akože trošku viacej risky, ale samozrejme high risk, high reward, takže to musí aj výsť. Jadro sa rozhodol hitnúť BTčko, miesto toho, aby čakal. A Remo teraz bude musieť držať chase, lebo pravdepodobne ho v raid bude tuneliť. Je to tak? Takže uvidíme, že to dostane. Máme použitý Firecracker práve, sa ho rozhodol bloknúť a Remo asi padne na edge mape, pravdepodobne ďaleko od genov. Vidím tam zase oranžový stage. Áno. To je asi v Spectate iba. Vypadá to tak. No to je v Spectate, hej. Veď sa chlapci začali zase aj healovať. A pokud vidím správně, tak se vám nepřidal druhý stage. Tím, že Jadro interruptol reset, ale chlapci to stihli dohealovať vďaka Desperetu a líderu. No, ono to totiž vypadá, že je buglej spekt, si myslím, protože na Removi zůstal ten jeden žlutý pip. Áno, ale aj ten pip má bývať práve, že biely, tuším, ak sa nemýlim. Má byť druhý. Ale tam mať biele 2, no, a na to je nastavený aj ten bot, čo to automaticky detekuje. A teraz je tam nejaký oranžový stage divný. Takže... To je to, keď pridali ten perk s tým, že môžeš tradovať hook stage. To asi tam dá čo dokazujú v kódovaní. Tak to nám malinko trošku háže jako klacky pod nohy.
Dobre, aj to sa spraví, To sa toto je iba opraví. test. OK. Máme Rema na to, aby držal chase. A Remo zatiaľ vyhral krásnu 50, to poslal. Jadro sa to bude rozhodovať mindgameovať. Oh. A toto bolo celkom risky od Rema, si to skúsil poslať. Máme prvý generátor popnutý, ale prvého survíka, ak sa nemýlim, mŕtvého na háku, čo bude akože veľmi ťažké hrať proti Wraithovi na 4 genoch v 3v1 na tejto mape. Lebo preto samozrejme je to veľká mapa a ten hit and run tu nám bude celkom hrať dobre, ak si nebudú správne hovoriť, že kde je stále. A nebudú hrať safe. Máme Skotosa asi, že chce baitovať chase. To tak vyzerá. No ale vidíme, že do chaseu spíš půjde Palkins. Jo, Palkins bude v chaseu, má tu paralizované TLK. Dostává tady To sa- bambuzu na okně. Dostáva hit. A rozhodne sa na nich ostať. Čože akože bude musieť teraz kúsok chvíľu prežiť, lebo jeden generátor máme 60 a druhý je 30. Ale Palkins A Palkins Bude bude padat na dead na lidi. rohu mapy. No. prohrál tu 50 na těch helkách. A tu na Jaro sa rozhodol na stratégiu slagovať, lebo zistil, že ten hack pre neho nič nespraví a bude to veľmi dlhá rotácia. Ale samozrejme Palkins má dva zaujímavé perky v jeho builde, takže niečo s tým slagom sa trošku možno vysporiadajú. A tu na nájde Ken asi sa ho pridal tento správne, ale špatnému týmu. Tu mohol ho tento dotknúť okno, sa rozhodol nevoltnúť. A rozhodne sa asi pravdepodobne nehať ho tento áno správne, aby nakopol gen. A možno teraz ho bude komitovať, lebo zistil, že Scott to zišiel pre ten pick-up. To dávalo by zmysel, keby ho teraz komituje. Ale nebude, rozhodol sa vrátiť naspäť ku ním. Nachází kapitána Skotose. Áno. Dáva mu hit. A toto bude celkom teraz ťažká hra, ktorú je úplne malá šanca, že sa naši survíci z Vran dokážu dostať, lebo máme 3 injury na Groningu proti Wraithovi. Ale jak víme, z minulého turnaje Vrány umí bojovat. Že si tak vedia bojovať. Ale samozrejme teraz máme aj trošku ťažší balancik na survíkoch. Že je trošku viacej taký, že tam ide skoro o tú koordináciu. A máme down na Palkinsovi, pravdepodobne Survíci sa rozhodli healovať. Tady budú hrať určite pomalšie. Jadro zistil, že sa healujú, takže vedia, že nerobia žiadny gen. Tak teraz môže ísť kľudne do mapy. A uvidíme, či ich Jadro bude schopný nájsť. Vidíme, že 12 stále regresuje aj s mainou, takže asi si bude dovtipe, že budú niekde na 6 alebo na tej 8. Alebo možno na edge mape. Pozerá zároveň aj cross, aby nemohli prejsť. Lebo je to celkom dosť otvorené a nemajú informáciu, že kde je. Takže Jadro bude schopný možno aj prekvapiť. Je otázka, Máme jestli Skotosa Vrány, hneď, nie? jestli Vrány obětují ten toho jednoho survíka proto, aby získali víc genů. Na surse. Ja si myslím, že určite není to zlý nápad, lebo stále nevedia, kde je, takže dáva zmysel, aby hral opatrne, lebo stále môže predsa kempiť. A myslím si, že tenhle call právě přišel, protože oba survíci sedí na genech. Mhm. Jadro to ví, protože teď si myslím, že musel vidět Skotose. Áno, ale Jadro si asi myslel to, že keď Skotos zdržal ten gen, to znamená, že ho ten tu bude hrať niekde po ten unhook zo šekovej strany. Ale Jaro sa to rozhodol securovať. Takže ho tento popne svoj gen a Skotos zároveň bude prešerovať stále tú 12. Čo pravdepodobne teraz by mal v tomto prípade Skotos líbnuť, lebo vie, že nikto není tam pre ten unhook. A má vyhrať viacej safe, ale nedieje sa to, takže uvidíme, že čo sa stane teraz. Že ako sa rozhodne a už sa asi na to došlo. A chaseuje nášho ďalšieho survíka Hotentota. A dobre, vidím, že sa rozhodli hrať viacej, že pomaly progresujú všetky geny a asi sa budú iba snažiť popnúť na všetky geny najviac, jak môžu. Ale Jadro to skvěle přečetl. Jadro to skvelo prečítal, ale rozhodol sa, že to bude asi pravdepodobne 1 za 1, lebo má stále kopec času dať ten unhook, takže tento body block moc nespraví. Jedine, že by mu vyšlo úplne všetko perfektne, čo bude, ale nemožné. No. Skoro. A dobre, rozhodol sa ho hitnúť. že to nedá. Dobre, a tu nás sa rozhodne samozrejme zase slagovať, lebo žiadny unbreak nič a
bude to veľmi dlhá rotácia pre Hotentota, takže Palkins, náš Survík, sa bude musieť vydržať dlhšiu dobu. Aby sa popal aspoň za to ten tretí gen. Akorát. Nie sa vracia a že volia tú stratégiu, že sa bude snažiť prežiť, ale dostal body block z palety, takže bude dead. Skvělej body block od jadra. Skvelý body block, áno. Jadro ide skontrolovať, či náhodou ho tento nerotatoval, čo rotatoval. A tu náhodou aj našiel. Toto bude tretí Survík zranený. A Skotos je zonutý dole na tej trojke. A rozhodne sa zaujímavo chaseovať Skotosa, čo neviem, či bol dobrý nápad, lebo teraz, ak sa nemýlim, Skotos je teraz iba force locker a ten pick bude trvať 5 sekúnd, cca plus drop alebo hook, takže na nejakých 10 sekúnd dovtedy áno, presne tak majú aj pick-up a pôjdu sa resetnúť zase. Tak Pevraný zatiaľ to vyzerá mizerne, ale z minulého turnaju dokáže tiež vyťažiť maximum, tak uvidíme, či bude nejaké kúzlo v tom. Chcem podotknúť, že oba týmy to hrajú skvěle strategicky, jako z mého pohledu teda. Je otázka, áno, správne. je otázka komu to nakonec teda víc vyjde. Ale tu na môžu prehrať, ak Jaro nájde ich reset. Takže tu na Jaro iba sa bude, lebo vedia, že žiadny gen nerobia, tak automaticky bude pozerať rohy mapy. A už o tom aj zistil. Že sa healujú, že tak budú si rýchlo hľadať, lebo pre ten unhook nikto nepôjde. Teraz, v tomto momente. On hlavně má ten skvělý hák, že? Tam se těžko... No tam sa ťažko rotatuje, presne tak. Tam proste potrebuješ na tomto scenári 4 survíkov nažive, no. Lebo teraz má tam aj ten trigen jeho v podstate v kvázi, kinda. A samozrejme Wraith sa dokáže rýchlo pohybať po mape, plus ten stealth tam hrá veľkú rolu. Ja si myslím, že bol veľmi dobrý návrh na mapu. Wraith Tuna, lebo Tuna buď dokáže dať 4K, alebo dostane skratké facky, ten Wraith. A tu vidíme, že máme securnutý ďalší struggle na Skotosovi. A Hottentot sa rozhodli spawn hook. By sa u neho mohol dať second stage správne, dal, OK. A tu nám máme trade a samozrejme asi zase... Au! Veľmi dobrý body block od Skotosa, veľmi pekne zahraté od chalanov. Ale Skotos bude mať teraz trochu problémy, lebo ak sa nemýlim, nemá tu palety a on je dead hook. Takže budeme pravdepodobne vidieť 3v1. Pravdepodobne popli ďalší gen, čo je veľmi dobré. A uvidíme, či Vrany budú schopní popnúť ďalší generátor. Čo akože teraz v tomto štádiu hry bude asi viac menej nemožné, asi to bude teda ten 4K2. Kvôli tomu, že nemajú žiadny jump progress a geny všetky už v podstate sú ďaleko a Jaro ich aj našiel dokonca. Sloppy regresol aj ten heal dosť, takže nemôže ho ani doťuknúť. Palkin sa rozhodol tanknúť hit. Zaujímavá voľba. S tým, že tam mohol hrať ešte chvíľu okno a rozhodne sa chaseovať Hotentota. Čo tuším, nebol ešte ani raz na haku, ak sa nemýlim, takže chaseovať ho dáva zmysel a máme tu obidvoch survíkov na maine. A bude chaseovať Hotentota. Máme tu krásne reakcie od Hotentota, MVP minulého turnaja, presne tak. To čiara na kravicách a bude asi hrať checkspot pravdepodobne viac menej. Dobrá trpezlivosť, veľmi dobrá trpezlivosť. Tu sa rozhodol baitovať, áno správne, zase iba breakol chase na tomto. A tu si ho Hotentot neskoro všimol, tak double backol a nabehol mu do rany. A tu nejsom si istý, že či Jaro nakopol ten generátor na tej šestke. Ale on sa rozhodne zobrať Survíka. A teraz je otázka, či Palkin sa rozhodne držať generátor, čo v tomto scénári dáva najväčší zmysel, lebo po ten unhook bude v podstate skoro nemožné, lebo musí uhadnúť, kade ide a zároveň je zranený ešte, takže tá rotácia bude hlavne akože veľmi mizerná pre neho. A rozhodol sa stealthovať. Ale Jaro ho už aj našiel a máme tu finálny chase. 50-50 výhra, tu 50-50 máme prvú. Máme aj Windows, takže vidíme, že máme stále niečo, máme TLK koneknuté do Mei stylu, takže uvidíme, že ako Palkin sa s tým rozhodne lupovať. A od Jara prišiel veľmi dobrý body block, Palkin sa na to nestiel zareagovať, ale máme dobrý volt od Palkinsa. Máme tu jeden
krásny check spot, ktorý držal, ale rozhodol sa to posledné správny moment, hezitoval, tak dostal za to down. Dobre, Roli, čo si myslíš o prvej hre? Zkušená strategie s obou stran. Ale jadro zdal toho, jako, asi to vzal za ten lepší konec, no. Z začátku jsem myslel, že to bude 4 kill na 4, ale Vrány to skvěle strategicky nahráli, jak je u nich známo. A nakonec tady máme 4 kill na 2. No dobre. Máme tu štart. Naši surovici už pomaly do mapy. Tento dostal celkom dosť, asi najlepší spawn, čo môže dostať za Wraitha. Je main. A rozhodol sa priamo na Deep 6 a našiel Kuskusa, to bude veľmi early hit. Aj paleta. Tento si taktiež zobral veľmi dobrý build, s ktorým určite môže pravdepodobne ten Wincon dokázať, lebo tu nás má Surviko, čo dvaja nič nerobia. My sa rozhodne Gonyho. A tu Gony dostane taktiež hit. A Kuskus je zónutý stále na TLkách, takže rozhodneme sa, že tento bude komitovať teraz Kuskusa. A máme tu na prvý down. Akože tento išiel do toho meču veľmi silno. Máme prvý hex dole. Takže maximálne jeden Survik môže iba držať gen. V tomto prípade. Takže uvidíme, že ako pôjde tento ďalej. Geny má celkom dobre rozložené. Máme dvoch Survikov na maine, čo stakujú. Jeden zranený a druhý robí 11. Celkom dobrá stratégia, lebo ak sa tomto prípade rozhodne ísť do mainu, tak môže mať trošku problémy, jak dávne Gonyho, lebo odtiaľ môže začať trošku aj snowball. A áno, máme interrupnutý main a... Ale on si toho Gonyho tam všimol. Gonyho si všimol. A Gony je forced do 50-50. A vyhral tu 50-50, well play od Gonyho, takže predĺží tento chase. Samozrejme taktiež môže dať trošku aj comeback. Ale tento sa vrací na maina. Áno, rozhodol prešurovať Jara, lebo vedia, že niekto pre ten Nanook asi nepôjde. Ide. Vidí tam ty marky. Ide. Kluci se resetou, ale mám pocit, že tento se tam bude vracet k tomu. Nevrací se tam. Áno, vracia a bude tunelovať Kuskusa. A Kuskus je dead? A potenciálny hit na Kvaka, ale rozhodne sa o tomto prípade iba piknúť, lebo majú majú progres iba na jednom generátori. A Kuskus je už v druhej stage. Jadro možno popne main dovtedy, možno. Gony prešuruje gen na 12. Tento tam půjde, jako byl by chytrý tam jít do toho mainu. A rozhodol sa chaseovať Kvaka, čo není teraz veľmi dobre pre nich. Ale rozhodne sa ho, že hitnúť a nehá ho. A no, tu nám musí hrať tento celkom rýchlo. Musí skúsiť nájsť jadra, nech má potenciálne 4 hity, lebo keď budú všetci hitnutí, tak to bude veľmi zle pre neho. Ale ja si myslím, že v tomto prípade už aj... No, ten si to vedomuje, že mu stačí držať cross. Že sa to updatelo na Discorde, ale ne in-game. Ale hooky sú správne, no. No ale u toho to tam není vůbec žádný score potom. Našiel jadra, ale on sa asi rozhodne práve po ten blok možno zobere trade. Čo asi sa to chlapci budú práve podobne snažiť na taj. Dobre. Však máme tuším stále aj hore. Takže Kuskus musí trošku zdržať čas. Áno. A rozhodne sa ísť presne pod paletu. Rozhodne sa dávnuť jadra. V tomto prípade bolo by najlepšie slagovať, ale rozhodne sa piknúť. Čo je veľmi zaujímavá voľba pre tentota. Lebo tu nás si celkom mohol trošku vrátiť svoj momentum. A ak ho tento dvie, tak všetci v podstate rotujú, má by vidieť jeho rotáciu, áno, vidí scratch marky z diaľky. Tu na to môže byť trošku teraz zle pre nich. Ale ho tento slyší. Ho tento počuje, ale netrekoval dobre. Slyšel Gonyho, no. Videl Gonyho, chlapci sa resetujú. Veľmi pekný stan od Gonyho. Samozrejme teraz tento sa ho bude musieť nás snažiť livnúť. A máme tu double reset na Kvakovi a Kuskusovi. A teraz sa ho tento snaží nájsť Survika. dostává jako value z ruiny.
Jelikož, Dostává celou jelikož, dobu, lebo nemůžu robit gen, no. jelikož nikdo na genu. Tam už myslím běží kvak na unhook. Ale asi No, ho tak to otočil. interruptol. Takže jádro On půjde sa, do on sekundy. sa snaží nájsť kuskusa teraz. A tu nám máme ďalší zadarmo unhook trošku, bez tradu, čo je veľká škoda. A Hottentot sa bude musieť... Tento si vybral jádra. Máme bug. Palkins nehlásí, že máme bug, či co? Permachase music na Wraithovi. OK. Mně by se to hodilo actually resetnout, protože jsem opravil ty chyby, co jsme teraz našli. Palkins mi hlásí, že má bug ve hře, že tento má permanentní chase. Což nevím teda, jak budeme řešit. Já bych to nechal asi. No jako teď to řešit nebudeme, že? Ale určitě nějak se domluvíme na turnaji. Jo, on Kexo odešel. Takže vidíme, že tady máme první stage na Kvaka. A o tento půjde k mainu. A koho tam bude hledat? Je otázka. Kluci tady steknou gen. Což je 4. gen za survíky. A jestli se teď nepletu, tak je to gen, který by je poslal do dalšího kola. O tento to sice ví, ale dojde tam pozdě. Ale možná tady přijde down. OK, down na Gonyho. Tam by bylo dobré, aby si ho tento vybral Slack, ale no ho tento to určitě ví. Ne, ho tento bude pikovat. OK. Už som sa vrátil. Zistil som, že Hottentot mal chase bug na tie 2 minúty, ale nejsem si istý, či chase bug by spravil v podstate niečo v tých chaseoch, keď v podstate všetky hity boli z uncloaku. V podstate hneď. Takže uvidíme, porešíme to po hre, toto sa dohrá. Určitě, jasně. OK. Jinak mezi tím... Aha, počal zase pryč Kexo. OK, vidíme, Kvaka bude tady hrát 50 s Hottentotem. Prohrává první 50-50. Kámo, to je zase celý bugly, ten spectate, vole. Je, no trošku. A tu na nášmu Wraithovi chýba trošku torzo. Trošku dozadu je. Nedal si oběd. Zabudol, no. Kluci se tady resetujou. Už jsem oznámil, že vlastně první mapa jde za týmem Tvrdý trest, jelikož popli 4. gen. A Crows měli jenom 4, jenom 3. No. Ano, delay bude 5 minut, ale až na turnaj. Tohle jenom show, kde trénujeme produkci a vychytáváme bugy. Jinak tady přichází opět skvělý stun na Hottentota. TT zasloužený win? No, na prvního pianu. Prvního pade za nima. Ale rozhodně to neměli zadarmo. OK, Hottentot ví o Gonym. Ale co s takovou situací teď, že? Geny jsou rozjetý. Půjde tam na unhook? Ne, Kvak asi půjde do lobby. OK, od lítačky do lobby. Od lítačky. Tak a vidíme tady další kategorii Survive with Friends. Jít na okno a tam nám popne 5. gen. A půjdeme do endgameu. To bude gen do huby. A jdeme do endgameu. Víme, že Kuskus má deadhack, takže se bude tady určitě predropovat. Uvidíme, jak se Hottentot poradí s touhle situací. No, a tu nás sa rozhodne chaseovať Kuskusa. Je tu insta drop. A Kuskus ho zabere iba na druhú stranu od tých gate, takže obidva sú robiť potenciálne vonku, potenciálne aj Kuskus. Kuskus bude teraz musieť snažiť za checkspot hrať nejakú tú 50. A tento sa mu bude snažiť dať nejaký movement. Počkáme na Bloodlust. Gony s jadrem out. A tuším, že Bloodlust ani nebude, lebo shift tekuje, ale Kuskus to pokazil, takže chase bude vždycky nejaký malý.
A to nás sa to rozhodol poslať nejaký moment a... Máme... Two man out voči Vejtovi na Groningu, veľmi pekne zahrať z obidvoch stran. A ještě si tady vychutnáme závěrečný mori, který asi nebude Závěrečný povolený, mori. nebo bude? Vieš čo, povolil by som ho iba vtedy, ak je to akože... Keď proste všetci sú dead a sú aktívne geny stále, ale v endgame to zakázať. Tak. Jak se neřeš chat? A řeš killera. Riešim, ja som sa ešte škúknuť. OK, vidíme, že o tento začíná s Corruptem, což asi pozná většina z vás. Áno. A idea s týmto buildom bude, že sa bude snažiť nastolkovať na 99 čo najviac survíkov, jak má. A potom sa nejako rozhodne dať pressure. A vidím, že sa rozhodli, že budú hrať 2 split v mape. A tady možná přijde ta stejná strategie, jako měli Bookviz v minulém turnaji, že se budou dropovat a zvedat itemy. A bude si čekat na Corrupt. Tady to můžete názorně vidět. Je to z toho důvodu, aby Survík nedostal vránu, když stojí na místě. Takže možná to za chviličku bude dělat celý tým. A kluci počkají, až vyprší Corrupt. Pakliže samozřejmě ho tento nikoho nenajde. Toto sa rozhodol na botome a máme prvý. Máme aj Survíka aj na God palete. Takýto palet je presne baví hneď early. A Kvak hrá teraz celkom nebezpečnú hru. Ja som rozhodol do neho nabehnúť, aby ho nestalkol na max a zobere si radšej ten tag. A teraz lebo na botome väčšinou bývajú veľmi silné setupy, ale v tomto prípade to asi pre Kvapka nebude moc dobré, lebo táto paleta, akože je relatívne safe, ale musí ju kopnúť, ale z že má tento väčší Bloodlust, tak v podstate nemôže nič. A tu na Kvak musí dávať teraz veľký pozor, lebo je zranený a tento set je celý o koordinácii, áno, presne tak hovorím. Že bude hrať 50, ktorú asi ho tento pravdepodobne vyhrá. Tak vyhrajú a máme celkom dobrý, decentný štart pre Hotentota. Zbavili sme sa jednej God palety a jednej runkovej palety a má asi pravdepodobne možno 3 gen alebo nejaké silné geny v tejto časti mapy. A vidíme, že tvrdý Tristan stekuje gen. Stekuje gen, áno. Painček přišel od Survíku. Painček, ale nedostal sa Painček na generátor. Kupuje nám první gen. Áno, a tu nám máme, tuším, 2 Survíkov. Kuskus hrá celkom agresívne, teraz tuším celkom dostal veľmi silný stalk, ak sa nemýlim. Jo, a Kuskus sa posiela. Máme 70% stalk. Teraz neviem, či by sa mal rozhodnúť chaseovať toho Romana. Mal by sa vrátiť asi k Priáku, lebo potenciálne Kuskus môže ísť sem. Roman nám tady opravuje kachličky. Trošku, treba ich akože trošku upraviť, lebo vypadávajú. Okay. Ich vymeniť. A vypadá to, že... Dobre, a tu zase máme, tuším Jimmyho, a.k.a. Ryza, áno. Ruina je dole a má celkom akože veľmi, a vlastne to máme Undying, máme teda. Undying dole. Máme Undying dole a ešte stále je Ruina hore. A fúha, toto bude celkom... Je tam? Ojajajajajajaj, toto je veľmi nešťastné pre ten Survík nepadol do druhej stage. OK, to bylo milimetre. To bolo milimeter a zároveň sa snažil hľadať časti mapy, kde by nikto aj tak nebol. A tu nás sa rozstalknúť a dropnúť aj od paletu. Ale Survíci našli tu ruinu a tu když klíncnou, tak to Hotentovi vezme hodně value. No, vezme value, lebo v podstate oni nemôžu robiť gen, keď nevedia kde je, takže to bude zregresovať ruiny, ale v tomto prípade sa asi bude rozhodnúť, že tu bude tunelovať. Ja popujú všetky geny agresívne, aby vedeli, že kde je, ale tuším, že už sa našli, áno. Roman tady opravil kachličky, už je v chaseu. Snaží sa tam Roman opravil kachličky, áno. Bude hitovať Romana na ten Inju so sloppy tagom, nech to viesne viacej času. A skúšenie sa vrací o tento k tomu genu. A tu máme zase Kvaka. Survíci jsou tady ve špatné situaci. Jeden je na down a 2 na hitu.
Toto bol veľmi early swing od Hotentota, ale myslím si, že to bude jedno, lebo aj tak Quax tu pôjde na zem. A má celkom veľmi dobrý, možno, ak sa nemýlim, Forge na tope, čo akože väčšinou býva veľmi dobre pre Ghostfacea s tým, že je to Forge, nemusím asi vysvetľovať ešte na Indore. A má v ňom taktiež aj hook. OK. Takže tu Ale uvidíme... čaká ťažká výzva. Čaká ho ťažká výzva, áno. Ale Hotentot samozrejme musí zahrať správne. Lebo máme 2 survíkov na botome a ak teraz nájde náhodou Kuskusa a bude ho stalkovať, tak má celkom problém. Lebo ak sa nemýlim, Kvak je hooknutý na 11, áno, presne tak. A Kuskus je na jednotke v rohu. Takže iba bude sa snažiť držať ten cross a zároveň ten generátor na tej desine sa snažiť, aby sa regresol. Což se mu daří Už má nejak... 60, ale vidíme, že Roman tady po kachličkách odstraňuje tu ruinu. Což není... Ano. Aha. Lekl se. Já myslím, že se lekl toho pístu vzadu. No. Ale takže videl som vzadu Ghostfacea. Ne, a tu na naše... Áno. No tu na... Toho mohol už sa snažiť, keď už tak trošku bloknúť, nech dá ten unhook. Toto je škoda, nevadí. Veľmi hezký take. Áno. Ale zase samozrejme bude mať down zase v tom jeho forgene, potenciálne, len musí vyhrať 50. Roman klincnul tu ruinu. A zase kluci se potkali na 50 a tentokrát úspěšnější pro Hotentota. Áno. A máme heal na botome, máme 3 survíkov na botome. Stále. Máme Niu. Okay. Máme Niu. Která jedla. Asi jedla, no. A teraz máme hook v tom... A vlastne nie, to je Trigen iba, ale celkom silný Trigen relatívne s tým, že plus tu nejsú už ani palety, jedine v tej TVčke. A no a ešte na túto rúmku samozrejme. Takže v podstate on sa bude snažiť iba teraz línovať a skúšať stalkovať survíkov zároveň. Čo akože bude veľmi ťažké pre Hotentota. Vidím, že už je stalkov 2 survíkov, čo nám išli po ľavej strane, po tej desine. A taktiež sadol agresívne Kvak na tú desinu, čo neviem, či je veľmi dobrý play s tým, že je deduk, takže potenciálne ak ho stalkne, ak ho odreže. Tento to neví, on je haví. On nevie. Ale nemôže ísť za ním, lebo musí to proxiť stále. A tu nás sa ho snažil nabiť, tu na Jimmy bude hrať po ten unhook. Tu nám máme any means použitý, ako sme môžeme vidieť, lebo táto paleta predtým bola zhodená. A máme taktiež aj unhook, čo bude akože veľmi zlé. A Kvak sa dá hned na ten game? Bez strachu. A Kuskus bude dead. Ale mňa zaujíma, ako tento sa bude dariť v tomto, lebo nemá Eruption. A Eruption je to, čo na Ghostfaceovi žiari tiež, takisto jak Ruina. Takže ešte uvidíme. Ale chlapci sa rozhodli stakovať a majú splitnuté geny. Kvak tu naneháva veľký stalk rate progress. Čo akože bude celkom ešte zaujímavé do toho endgameu, pravdepodobne, lebo jednotka sa asi popne, viac menej. Tento videl tú ránu tam vyletět. A Kvak neviem, či si uvedomuje, ale na ty najnutý a si to aj uvedomil. A toto neviem, či bol dobrý nápad ho hitnúť. A teraz je tento trošku v problémoch, lebo oni v podstate Kvak môže ísť na bottom rotatovať a začať bottom generátor, ale vidím, že našiel ho Hotentot. Veľmi pekný stán od Jimmyho. A máme zase taktiež nešťastný unhook. Teraz, takže staknúť asi tú desinu, teda pravdepodobne, pokiaľ Kuskus prežije dovtedy. Hotentot si vybral, že chce Kuskuse. Áno, a tu máme down. Takže zaujímavé, ako to teraz pôjde. Samozrejme teraz je to hra s časom. Kvôli tomu, že Roman začal robiť TV, čo je zaujímavá voľba s tým, že majú progresnú tú desinu. A 2 chlapci sú na 8. A ty geny majú pekelne daleko od sebe, to bude mi ťažký Hotentot. Ale stále majú nejaký stalker, plus majú Kvaka zraneného. A ak Hotentotovi sa podarí ísť na ten generátor. To je pravda. Tam by bylo dobrý, nebo není? A našiel ich, toto je veľmi zle. Prichází hit take od Jima. No tu nám asi bude musieť commit na Jimmyho, kvôli tomu, že je pri tom gene bližšie. A tu máme early double backy.
Tu by žiaril Eruption pre neho, v tomto prípade. Mhm. Keby by si bol schopný nakopnúť tie geny. A tu máme Godroomku. Takže samozrejme, v tomto momente by sa mohol skúsiť akože snažiť sa dropnúť. A ísť po Kvakovi, lebo videl ho rotatovať na ten gen, čo nespraví a teraz na ten gen pôjde. A Roman sa rozhodol dorábať devinu, takže asi dávalo by zmysel, kebyže toto už konektne. Komitne. Kvôli tomu, že budeme mať endgame teraz, čo máme teraz momentálne 5 stageov. A s tým, že Jimmy je fresh, ale rozhodol sa ísť po Kvakovi. A Kvak je taktiež aj hope, takže Hoten toto bude mať veľmi teraz obťažného, potenciálne chytiť ak ho chce, ale pôjde asi po Frežuku. A samozrejme na botome sme mali strašne málo chaseov, tak to znamená, že všetky asi 80% tých resursov tu bude. Samozrejme všetky budú safe. A to je niečo, čo s Ghostfaceom sa snaží hneď zbaviť, hneď zo štartu. Lebo potom nemajú kde bežať. Takže tu nás sa bude rozkomitovať Jimmyho. Tu je veľmi early predrop, ktorý sa väčšinou nerobí presne kvôli tomu, že jak je tá strana krátka, takže v podstate je teraz dead. Pekný fake od Jimmyho, ale bude to 8 stageov a 2 killy, čo je celkom veľmi dobrý výsledok na Ghostfacea. Je otázka, si tvrdý trest ešte nepůjde zpátky pro Jimmyho. Áno. Tak uvidíme, jak se kluci rozhodnou. Jestli to urobí pro diváky nebo ne. Ne, budou brát two man a... Akože dávalo by zmysel, kebyže... Kluci neví, si myslím. Asi rozmýšľajú, lebo... Dávalo by zmysel, kebyže Kvak to ide tradenúť, lebo bol raz už na hooku. Okay. Ale... Vidím, že sa zobrali out chlapci a budú mať 8 stageov a 3 freshe. Že jak sa volajú tie veci, ktoré ja musím prehodiť. A tu máme už začiatok hry, vidím, sa spánul kuskus na botome a rozhodne sa ísť po ľavej strane. A jak jsi předtím avizoval, tak kuskus si ty perky vzal. Áno, presne tak. A rozhodol sa hrať bez koraptu, čo je trošku risky. Tým, že aj našiel ho tento, to je celkom veľký stalking zo štartu. Ale byla to profi stalk na patu tam přišel. Áno, takže teraz sa môže v podstate rozhodnúť ho nehať. Potenciálne, samozrejme, tu treba tú koordináciu. To môže byť zlé. Ale tu možno ho tento stihne aj paletu, kvôli tomu, že kuskus nemá addon na ten haze, keď expozne, kvôli ktorému by ho tu nadownol. A táto paleta je safe, takže teraz Hotentotovi, čo stačí spraviť, je iba držať chase na tom botome, lebo tam je asi doslova každá paleta je od paleta. A tu v podstate on keby kusku sa zbaví tých paliet, ale zároveň Hotentot prežije. Skvělý spot check na ten in. Skvělý spot check, nemá ani power swingle do palety, rozhodne sa komitovať. Tam je patik od Hotentota. Máme pallet stun. Tady vidíte důvod, proč byl Hotentot MVP. Minulého turnaje. Áno. Prežije aj ten chase, všetko, takže kuskus sa ho musí nehať. Ale samozrejme taktiež naši survice mu celkom decentný progres na genoch. Ale kuskus má celkom silné geny Forge, ak sa nemýlim na botome, čo bude veľmi ťažké breaknúť. Takže tu na asi stratégia mať asi jedného survíka na tope a nech bude robiť tie horné geny. A zároveň musia útočiť po tie one. Midar trošku v problém. Dobre, toto môže byť trošku zle pre Midar. Ale má tu God paletu stále, rozhodne sa ju kopnúť. To má ďalšiu God paletu dole. A tu nám má takú slabšiu, tak to mali aj Survitex. A tu nám máme aj hittake, aby sa bezpečne dostal na hornú stranu mapy, áno. Jak Kexo avizoval, Skotos tam bere hit. Áno. A tu my naši survíci by mali už prešerovať aj tie bottom geny teraz. Hilnúť rýchlo Skotosa a skúsiť sa breakovať tie geny. A tu nám máme down a taktiež aj potenciálny flashy. Nevadí, škoda. Dobrý pokus, ale toto je nepekná situácia pre chlapcov teraz, lebo dvaja zranení plus hook stage a potenciálne ďalší chase na zraneného survíka, taktiež painless. Áno, teraz kuskus môže úplne v kľude komitovať tento chase tým, že nemusí sa zaujímať o nič, lebo v podstate všetky geny teraz regresnú vďaka painrezu.
a potrebuje 9 hukov mať, takže táto stratégia bude veľmi dobrá a bude slagovať, čo akože... No, je to scénar, kedy chlapci z týmu Cross môžu prehrať. Kvôli tomu, že teraz naháňa ho tento tá stalkuje. A Palkins nemôže ísť pre ten unhook, lebo je zranený. Možno potenciálne môže, ale musí propopnúť generátor. Lebo ako breakol generátor na spodnej strane mapy 1, hej, ale stále tam máme ten Trigen. A neviem koľko už má na sebe Stalk Hottentot. To mali by čeknúť, a celkom malý, relatívne. Ale po tento... Jo, tu na už to poje sekund. Tu na sa musia chlapci healnúť. A potom spolu prešurovať. Ja vidíme už Skotosa, že crossuje cez tú stranu. A tuto, veľmi pekný blok, veľmi pekný map knowledge od... Dobre, toto môže byť trošku... Toto bol celkom trošku risky, ale... Kuskus, veľmi pekný game knowledge na tejto mape, že tam tie dvere sa dajú bloknúť. Veľmi pekne to odhadol. A teraz som to scenári môže kľudne lívnuť, ak lebo vedie, že sa musia healovať. Tam tá petarda prišla iba o to. Na útek Hottentota spíš. Ale toto je trošku risky, čo robí Hottentot, lebo keď náhodou crossne cestu s Ghostfaceom, tak majú trošku problém. Ale majú tu celkom relatívne dlhú rúmku, ale stracajú strašne veľa času, strácajú. Vypadá to, že Midar pôjde asi do lobby? Midar asi Přijde mi, že Cross trošku teď panikaří. No trošku, lebo nevedia, že kde je, tak asi dajú s tým, ale vidíme, že Kuskus je stále pri haku. A áno, tu máme Skotosa, ale... Nepřijde. Máme trade. A naši Tušení kapitán, To je kapitán. A vidím, že chlapci sa rozhodli splitovať. Čo neviem, či je dobrý nápad, lebo sa musia spoliehať na to, že Midar prežije. Ale samozrejme už nejaké palety máme vydropované na spodnej strane mapy. Tady a taky. je to... Tam má paletu, ale rozhodol sa aj sem. To je veľmi veľká škoda. Dobre, to bude early down na 3 genoch, akože left. Ale splitujú 2 geny, ale samozrejme Eruption plus Painrest odrobí svoju robotu tu na, lebo všetci traja sú zranení, takže nemôže ani poriadne držať chase. Áno, už to hovorím, už to začínajú kopy s Eruptionom. Lebo teraz ak dajú early down, tak toto je asi v podstate už asi over, v podstate pre Vrany. A vypadá to, že ten to hovorím, príde. áno. A ten tam príde a Palkin si ho tam regresne všimol sa pozdě. generátor. Ešte slow vault na okno, nebo respektive ten mid vault. No teraz sú v pozícii, že teraz pre survíkov našich z Vran bude musieť dať veľmi veľké šťastie, lebo dokončí ten heal plus nenaraziť na Ghostface'a. Ale to bol zo slopy, takže to nedá notifikáciu killerovi nášmu. Okay. Takže tu musia dokončiť ten reset a hrať šťastie, že netrafia na Ghostface'a po ceste tam dole, lebo to je veľmi dlhá rotácia. A tam sa rozhodlo, že Kuskus ešte kopne generátor, že iba pokope geny s Eruptionom, lebo vedia, že pre ten unhook ísť nemôžu, lebo nevedia, kde je. A... Tento se dá na ten midovej. A Skotos se bude snažit unhooknout Palkinse. Na ten TVčkový, ak sa nemýlim, sadol. A vidím, že máme... No Vrány se teď rozhodli, že budou splitovat geny. A že asi Palkinse nechají do další stage, ale Kuskus nachází kapitána. Áno, a to je veľký stalk plus 70% a revenutý survík. A Kuskus iba pozrie svoj trigen, aby zistil, že mu nerobí, lebo vie, že jeho vinkon je 9 hákov proste. 9 hákov, všetky freshe potrebuje. Takže toto už máme 5. hák a majú veľmi malý gem progress. Přichází tady tu na down a toto asi je už over. Toto už vyzerá byť ako koniec pre Vrany, nešťastne. V tomto zápase Vránám moc toho nevyšlo. No, nevadí, stáva sa. I takové dny jsou. A uvidíme, jak se s ním vypořádal tento.
Oh, A narazil přímo, na ňo presne. přímo do huby. Priamo do huby mu nabehol. Čo je akože veľmi vtipné, keď sa stane a z pohľadu Survíka, tak Survey asi dostane možno aj infarkt. A vidím, tu máme trade, ale tu na už je to asi over. Prevraný. Preto budeme mať 2-0 pre tvrdého trestu. Myslí, Fish píše do chatu, že si myslí, že i Killer se lekl. Borci nevětšině nečekali, že se tam potkají. A tady přichází poslední hit. A to je over pro rány. No a pěkná mapa. Kus zkušeně, v rány se mi zdály, No. že trošku panikaři, že tam je opustilo trošku to štěstíčko. Trošičku. Ale máme ještě týden na to dopilovat. Áno. A nebo first ban. Mhm. Jinak samozřejmě týmy banovali a pikovali killery. Bohužel nám na to teď nefunguje bot. Neptejte se. A sme to museli Takže osobne jsme to robiť. takže jsme to udělali ručně. Udělalo se to před streamem. Tvrdý trest pikl Ghostface. Vrány měli Wrighta. A momentálně tvrdý trest by v téhle BO3 vyhrál. Teď nevím, jestli budeme pokračovat i na třetí mapě, když je to jenom show match. Jestli si To je jináč roli. jinak si to kluci chcou pinknout. Klidně se jich můžete jít asi zeptat, jak chcete. Tady už se asi v téhle mapě nic nestane, kus už jenom hákne Hotentota a my bychom šli do další hry. No máme začiatok hry. Keď si naši survey spalnili na 12. Máme Jimmyho na killerovi. A veľmi prvá zaujímavá flaška. Trošku viacej do vzduchu, než by mala byť obvykle, ale uvidíme, čo Jimmy dokáže spraviť. Vidíme už dvoch prvých survíkov na celkom risky spotoch. To bude asi... Oh, A rozhodne sa Čekova... A je Hunter. oh. Oj, Myslím, že je to Hunterova první mapa Mhm. a myslím, že teď cítí tlak. Trošku cíti a vyzerá to, To že bude to bude drop na celkom edži. early down. To bude drop na edge. Byly tam baterky. Víš, aj nejaké nody od Jimmyho. Čo asi poviem za chvíľu vybaviť, ak sa bude opakovať. No dobre, a vidím, že naši dva survíci s takou midmap, čo automaticky mali by sa už asi prirotatnúť. Lebo majú celkom ďaleký split. Presne tak. Máme Copenhagen. Potenciálne uvidíme ďalší perk. Falkins dělá molo. A nikdo se zatím nemá na unhook. To vidíme, že ho tento se vrátil, myslím, na ten gen. Mhm. A ho tento jak moucha A- otravuje. Áno, a uvidím práve aj tento tá so šprintom. Tak. No ale Jimmy se vrací na ten unhook. Otázka, jestli tam Ano. někdo jde. OK, Asi pravdepodobne nie. Palkin se tam snaží stealthovat, ale tady ta dlouhá strana. To vypadalo jak Jimmy, kdyby o něm věděl. Ví o něm. Ví o Palkinsovi. Teď je otázka, kam Palkin zmizel. Aj, máme pull. Chyba od Jimmyho strany, že dole nás sa stať. Ale bude asi tunelovať Huntera v tomto prípade, lebo... Hunter sa nerozhodol zhodiť paletu. Což ho možná bude stát down? Toto je ďalší early down celkom. Tu uvidíme potenciálne veľmi rýchle 3v1 na veľkých genoch ešte. Pravdepodobne. A ještě to Jimmy to hákuje na háku, který bude těžký. Mhm. A tu máme asi práve Pain Rezuk, s tým, že sa rozhodol hookovať úplne ďaleko, alebo s tým, že to je dead zona. Presne tak je to Pain Rezuk. Takže Scotto si to může znovu zopravit. OK. Mhm. Kluci dodělali ten midový gen, máme tam opět žlutý stage, takže Daichi si vytrhl zbytek vlasů. A je to tak. A Palkins se s medkitem rozhodl selfcareovat, což je dobrá volba. O tento jde na unhook.
A Jimmy zase dostane veľmi rýchly unhook. Tým, zase že to bude zvykem. Hunter sa bude musieť snažiť prežiť chvíľu. No, a teď je Hunter v těžké situace. Sotva nastoupil do meče. Teď ta A paleta byla na ľudia levo. vytunelení, áno. A máme tu na paletu. Ale tady musí vyhrát 50-50 několikrát. Vyhrál první. Vyhral raz. Nabehol do gas smoku, čo je veľká škoda. Že mi to háže skvěle. No, A máme prvý down. No zatiaľ nevidím sťažnosti na Clown Grim Pantry nejako, lebo máme prvý kill na 3 genoch. zdravíme Gonyho. Takže Hunter si moc nezahrál na show meči zatím. Vrány se budou resetovat. Tady máme Looping with Friends. Tenhle heal nedojde. Tady měl přijít predrop, ano, děje se tak. No máme dvoch survikov. Tam máme Chase aj pri jednom z aktívnych genov. Ale Chase asi pôjde pravdepodobne na Hotentota, ktorý má main building, ale uvidíme, jak to bude hrať. Jimmy ty sklinky, Lebo- přesně. Aha. To je ukázka. Áno, a tu nám máme 50-50 paletu. Hotento veľmi dobrá trpezlivosť. Veľmi dobrá trpezlivosť. Akože, dobre, Hotento takzvané enteral flow state. A škoda, ale veľmi pekne od Hotentota. Pekná 2 geny práce sú nohama. 50. Pěkná práce Chlapci nohama. potenciálne, áno, chlapci teraz stále potenciálne môžu popnúť všetky geny a mať. Ale S tým štartom by som typoval, že stále 7 až 8 stageov. tady máme bouchačku. Ako to Opět to byl Scourge. Áno. Vidím, že obidva chlapci splitujú geny ďaleko od seba, takže koho bude naháňať, ten druhý musí spoten unhook. No, Scotto se to bude snažit dodělat, si myslím. Ale to asi tu nás sa to v tomto prípade neoplatí, lebo high progress stále je a nemôžu si to dovoliť teraz v tomto prípade dokončiť jen tak ten gen. Kapalkins na onhook, ale má to přes celou mapu. A máme Chase na Scottosovi, ktorý má light ako exhaustion, tak uvidíme, či sa mu ho podarí použiť pred hitom, čo bude asi nemožné. Tu máme early hit a musí sa pokúsiť ísť preč od tých genov a lítečko mu v tom umožní. Má tu stále dobrú paletu celkom, ktorú mohol hrať, ale rozhodol sa od nej odísť, ale za to bude down. A opět je to down toho Scourge, ne? Ne, není, jo. Jo, je kousek od něho, je to... Jo. To si Jo, bude je asi to rozhodnúť na Palkinsa, na tom edge. No. Kluci se resetovali tady na edge. A tu nás si bude komitovať Palkinsa v tomto prípade. Ale Palkins má relatívne safe paletu proti klánovi, plus má resilience. Jimmy Uvidíme, se jak to sa rozhodne hrať. šikovně rozhodl. On tu paletu nezhodil? Já myslím, že bez zazadu paletu. On na nej bol, ale rozhodol sa od nej odísť. OK. No, na nej ostať. A tu máme tretí pain res, ale zároveň na našich dvoch genoch, čo sa progresovali a s týmto, že tento generátor je 30 a nedostal pain res, to znamená, že aj ten druhý generátor teraz začal regresovať. Takže v podstate Jimmy mu teraz stačí iba držať ten cross a Migno nekomitol naspäť na ten unhook, ale to asi uvidíme aj one. A jeho tento tajs po ten unhook. Tomu tak. To boli zbytočné flaštičky. Teraz sa snaží bloknúť okno, ale tu nám máme veľmi pekne vypočítané. Tu nás sme videli asi zlú Adam Volbu, som si teraz uvedomil, že ten hinder status, že je normálne 3 sekundy, s Adonom je 4, ale vidím, že ten Adon nemá a kvôli tomu asi práve dal ten fast fall, lebo mu vypršal skorej ten status toho hinderu. Lebo Jimmy si zobral Addon, ktorý mu zvyšuje o 3% viacej movement speed so žltými flaškami. To je trošku asi misplay. Alebo mispick, takzvané. Ale Scottos popne svoj generátor a tento má svoj gen už 70.
Samozrejme, to ho je tento oranžový, to budem musieť livnúť. Co Zajčí? Další oranžový stagík. Ano. Guys, kdo nám vysvětlí bug, proč se nám objevuje ve spektu oranžový stage, tak tomu pošlu osobně bludišťáka. A nebo mu pošlu aspoň pusu na čelo. Protože to věc, která nám teď momentálně v režii hodně zlobí. Asi musíš spektovať killera, keď hukuje, ne? Lebo ho tento má biely. Tak sa nemýlim. Tak počkáme, až bude down A na jsme to se vpravo. uvidíme. Zatiaľ tento drží krásne chase. OK, to vyzkoušíme Ďalšiu potom. flašku. Jimmy chce ho Máme tento. tu na... Áno, máme tu aj 4 laneu. Ten gas trafil dobre cez... No tak můžeme si to ověřit, nechám No. teď spectate na ho tento to a uvidíme, jestli bude oranžový nebo bílej. Bielý. Tak možná je to jenom na first. No, na tenhle bug musíme přijít. Protože ten nám dost bije produkci. No, pokračujeme ve hře. Jimmy se štěstím tady skopává gen, který byl tak 95. Rozhodl se, že nebude komitovat Skotose. Palkins dělá main mezi tím. Ten gen má taky hodně rozjetý. Vrány, ačkoliv měli ačkoliv Hunter byl rychle v lobby, tak mají tu mapu velice dobře rozjetou. Ale veľmi dobrý jump progress plus Skotos dá ten unhook. Ale popl si tady lighty u toho. No a budú sa musieť snažiť tanknúť pre seba. Jimmy trafil na poslednú sekundu BTčko. Akorát ho tento má deadhack. Áno, a má tu paletu. A jde A tu padnout nás na edge. sa úplne na edge map. To možno by actually vedeli možno Běží tam popnúť, lebo Skotos, běží Skotos tam je tu na hit. OK. Tu kúpi extra čas plus hot tento je adrenalín. Ale ten adrenalin přijde do... Dá si do takých 8 sekundách, by som vedel možno aj povedať. Dovtedy možno keď ho downe, áno, lebo máme tu skôr plus aj tu ten resilience na tom. Pojď, Áno, pojď. a máme Je tam, tam! ale dáme ho do neho, nevadí. Kebyže pointne pred downom, tak by to malo byť úplne silnú value. A viděli jste, že tam popl killerovi jeden perk, který určitě mají rádi všichni main survíci. A uvidíme, jak se Crow s tím vypořádají. No, ale s tým, že máme aj tak dvoch zranených, tak to nespraví moc veľa. Ja tu na Jimmy dostane value zo svojho addonu. A 3% navyše, takže z 10% to bude 13. Fakt, že ho tam má. No a měl ho tam. No málo. Mal ho tam. A tu máme Dark Sense od Skotosa. Skotos má veľmi dva silné perky proti Clownovi, takže uvidíme, jak skúsi použiť, ale... Můžeme prozradit. Áno, Je tam hold. už aj uvidíme Auru. A Aura. Ale nevadí. No, Skotos je taktiež aj freshu, ak sa nemýlim. ano. A tu bude iba pingpongovačka takzvané. Pingpongovačka. No lebo teraz bude iba chodiť k slagu ku slagu. Aha. A ak toto súrujúci zahrajú správne, tak Clown tu by nemal by spraviť nič. A tento Aké je budú dva pod ne? mainem. Palkins na mainu. Takže teď se Clown rozpůl. A oba dva Čo je ho? I když... Ne. Jo. A videl ho tento tá, neviem či ho bude komitovať. Bude zase komitovať. Oh. On môže teraz poslať s balancom pre ten pík. Potenciálne na gateu, lebo... Veľmi pekný nečakaný swing od Jimmyho. A teraz sa To musí vypadalo rozhodnúť ako vrátiť Pixel naspäť. Aha. Skotos má tu na kládu, na hranie. Kebyže za ním by išiel. Taktiež aj fresh hook. Ale rozhodne sa asi, či sa Palkins Jimmy vidí zobere si tie 3 stage. Palkins volí nahoru do mainu. Mhm. Ale to asi... Jo, to bude, máme 9 stageov, 3 freshe. A Skotos out. Jako správný kapitán opouští svoji loď. Protože asi by s tím už nic neudělal. A Jimmy si došel teda pro, nevím, mám žlutý stage.
6? 7? Bude to 9. O tento 9, 9, o tento 9, 9. Hunter to je 6. A Palkins má 2? Skotos bol fresh hook, tuším, že on nebol na hooku ani raz. Áno. Takže no je to Takže- 9 stageov, no. takže 9. Je to 9. 9 Ok. refresh. 9-3. OK. To je skóre, s kterým se určitě dá něco udělat. A jak se s ním vrány poperou, uvidíme za okamžik. Takže vyhral to tvrdý trest, ale Dobre. rozhodli sa, že ešte klana dajú, hej. Je aj tak. A máme veľmi zaujímavý build od Hotentota. Veľmi taký nečakaný. Hmm. Ale máme tady rovnou A- cleans od Gonyho. Jo. No, Celkom tak early. toho tento nerad uslyší, jelikož hledá survíky v Corruptu. Áno. A jadro tam cleansuje další kosti, takže tým Ale tvrdý samozrejme, je to aj slowdown ako aj na geny, lebo teraz môže kľudne komitovať, niekto ešte nerobí gen skoro. ale Teraz sa rozhodli seknúť. Clown už je bez dvou perků. Takže, Aha, ale máme taktiež aj early down na to. no, ještě tam ten down není. Je Je. tam. A máme tady mám nechat survíka, že? Teď jste říkali. Jo. Ale ne aj Survika. OK. On sa rozhodne hooknú na minmap, čo bude veľmi dobrý hook pre neho. A keď rovno sa ke rozhodnú- genu, který je rozjetý. Áno. Ktorý ani nepopnú, čo je veľmi dobré pre Hotento, tá ruina je stále aktívna. Bílej. Takže v podstate má hook medzi dvoma genami, čo majú progres. Takže teraz mu to stačí iba akože brániť a iba kempiť. Akože. Ale vidím, že tu nás sa rozhodol komitovať, čo akože neviem, či je v tomto prípade dobrá voľba, lebo to je instapull. A no, presne tak zároveň a môžu dorobiť ten gen. Ale ak sa nemýlim, Jaro Exhaustion je light, takže môže sa skúsiť niekde pokúsiť ho použiť. Pokiaľ ešte samozrejme, lebo to vyzerá, že bude potrebovať hit. Tak uvidíme, Ale jestli tam samozrejme, přijde. RNG doprialo, že má tú paletu. Samozrejme aj light, kvôli ktorému Klasika, prežije. Rezilka plus light. Tohle je těžký pro tento, jelikož jadro má resilku. Takže ty 50 jdou na jeho stranu. Nebo 50. No. Jde to na jeho A stranu. veľmi silný setup má. Veľmi dobrý setup. Tu nás sa rozhodol Jimmy zobrať hit a beží hore do mainu. Tu nás už musí teraz chaseovať v tomto momente, no. Si prešeroval, má dvoj zranených. On slyší asi někoho pod mainem. Áno. Jo, slyší tam jadra. A Jaro neviem, ako dlho vydrží s tým, že je zranený a vbehol do class smoku. Toto je možno Zdá sa mi to, alebo prvýkrát vidím generátor za mainom, akože to je celkom zaujímavý generátor, nebudem klamať. Ano, byl tam nahoře, já jsem si taky říkal. Akože veľmi zaujímavé. Toho vidím asi prvýkrát takto. Minulý turnaj měli 5 genů na topu. Dneska generátor za mainem. Tak, teď jsem měl killera, uvidíme, jestli tam bude žlutej. Jo, takže když spektuješ killera, když hákuje, tak je žlutej. OK, Jo. dobrý vědět. Dajči, vyřešil jsem tvůj Dobre, problém. dobre. To je super. A tu máme tunel auta Kvaka, ktorý ho určite že komitne. Lebo už raz na huku bol. A chlapci sa musia healovať. Akože zatiaľ to vyzerá viacej hekticky zo strany akože z tvrdého trestu. Tu máme jednu vyhratú 50. Ilara dala Samozrejme. stejný citoslovce jak my, Bloody Hell. Protože to Aha. bylo close na té paletě. Áno, ale nemyslím si, že stíha ďalšiu paletu. No stíha, ale zase je proste forsunutý do 50. A tu nám... Já jsem si myslel, že to já jsem přijde, si to myslel. Ola! Já jsem si to teď myslel. Dobre, takže máme klip v turnaji, výborne. OK, výborně. Krásná Veľmi práce pekne do zadané Tenta. Hotentota. Taktiež aj dobrý game knowledge o tom, že cez to môže hitnúť. OK, Klobúk dole. tak je tady 50 lidí, můžete to začít používat na Grim Pantry. Áno. A vidíme, že to bude ďalší hook na generátor s progresom. Veľmi dobrý game z Hotentota. Lebo teraz to sú dva survíci, čo zase nerobia teraz nič zrazu.
a on potrebuje ako keby no, že 10 hook stageov, takže zatiaľ to hľadateľ úplne, že pixel perfect ako môže. Tu nájde o to, aby nedal early unhook. Lebo tu nám mu stačí iba proxiť a securovať. Ak pôjdu tradenúť, tak sú akože Jim na tom tady zle riskuje celkom. docela. Tým drží ten generátor bude dovtedy nejak 50. A ta ruina pořád stojí. Já myslel, oni ten poslední hex neklínuli. Oni klincnuli crowd control a undying. Což To nebyl můžeme tady čas. prozradit. A ruina nám tam pořád někde visí v té mapě, takže stačí ho tento vyhánět ty survíky od toho genu v podstatě. A má regres. Gon je asi vyslanej na unhook. Ale toto tradovať není dobrý nápad, toto by sa trebalo tumen pulnúť. A samozrejme, ak ten hook nebude zadarmo. OK. A teraz tu by mal prísť tunel. Ne, rozhodne sa piknúť, zaujímavé. Bílej, Lebo prostě akože- bílej je bílej. Problém vyřešený. Samozřejmě se bavíme další pořád o problém. těch stagech, o ničem jiným. OK. A tu sa rozhodol on chaseovať. Jimmyho. Tvrdý trest Jimmy mezi tím dostal aj špeletu. dodělal main. Respektive jadro tam dodělal main. Hoši se tam resetujou. A uvidíme, jak se ho tento vypořádá s Jimmym v šeku. Přichází Unhook Gonio zdarma. Jadro dostal flaškou do držky, ale jadro momentálně ho tento vůbec nezajímá. Kurzuje Gony. Správně spočítáno do 10 a Gony na zemi. Takže to máme další stage pro Gonyho. Uvidíme, či Gony bude oranžový. Jo. Jo, to je to tady na tých survíkoch, to je. Jo, takže musím jít, když se hakuje survík na survíkách, aby nám bot pracoval dobře. Děkujeme Behavior. Přichází tady rychlej unhook od jadra. Áno, lebo nemôže kempiť, tak ho musia insta unhooknúť. Mezitím nám Jim tady dodělal další gen. Tvrdý trest už je na 4. A budeme tlačit ten poslední ukaž, jak máme rozložené geny. No. No. Já mám pocit, že ten gen za tím mainem nebude nikdo nikdy hledat. Když on tam vlastně děláte... Ne, nedělá. Oni dělají midovej. Jo. Ale taktiež tu budeme mať asi pravdepodobne endgame s tým, že ho tento den na druhej strane mapy nič nerobí, takže stratil momentum a posledný gen už je asi popnutý. Jo, dovtedy bude popnutý. A jdeme do endgameu. Ja skúšal stand down. Dostal za to facku, jak se sluší a patří. Donet bohužel neprocel, jak si tady chat psal. Poslední per, kterého tento zbývá, je ruina. Teda teď už nemá value. 50-50 s jadrem. A Jaro prehráva. Úspěšná pro tento ta. Survíci mají otevřenou bránu, ale vyzkouší asi ještě unhook. Jelikož se jedná o showmatch. Zkusí, uvidíme. No vypadá to, že zkusí. Až na Gonyho. To nikdo nečekal. Gony je out. Dokonce sa asi rozhodnú teraz livnúť. Oni jsou tuším na 9 teď, nebo na nějakých. OK. Veľmi dobrá zahraté z obidvoch stran. Je škoda, že ho tento čeknul ten zadní gen. Tam, jak říkáš, ztratil momentum. Tomu prakticky prohrálo hru. Hej no. A jak sa tam nerozhodol ešte kempiť na tom začiatku, lebo doslova on húkol na 2 geny, čo boli úplne progresnuté a... Tady tak, přišla hádka o boty. Áno. A guys, to bude pro tyhle zápasy všechno. Tady už se nic nevyřeší. A
OK. My se přesuneme tady do postprodukce. Děkujeme jak Kraus, tak děkujeme týmu Tvrdý trest. Všechny 3 mapy by šly za tvrdým trestem. Takže máme na čem pracovat. Ostatní týmy. Ještě tady máme show pro diváky. Takzvaně páčkový pochod. Páčkový pochod. OK, pěkná hra, pěkná s obou stran. Tak jo.